Vitajte ešte raz späť. Dnes uvidíme, ako vytlačiť rolu DTF na zariadení Epson L1850 alebo Epson UH L8050. Dnes vás prevediem celým procesom. Používame AcroRip 11.2 a Zigrual verziu 4. Tak začnime. Uistite sa, že viete, že dodržiavate celý proces tak, ako je. Papier musíte podávať v režime na šírku, nie v režime na výšku. Štvorka by takáto nemala byť. Malo by to byť v režime na šírku. Priliehavý dlhý okraj. Dobre, ako náhle je to hotové, otvoríme Zigroll verziu 4 a narazíme na záťažový valec. Pred vložením kotúča sa uistite, že ste už nastavili tlačiareň. Po zakúpení si môžete pozrieť videá o nastavení tlačiarne a ďalších veciach. Takže som nastavil rolu virtuálnej tlačiarne. Teraz, čo musíme urobiť? Musíme nahrať rolu. Prejdite teda na hlavnú obrazovku tlače softvéru. Kliknite na 1080 a načítajte. Rolujte alebo načítajte papier. Dobre, tu vidíte, že máme. Tlačiareň je už nastavená. V mojom prípade je to kópia 9. Tu si teda musíte vybrať správnu tlačiareň. A ja používam iba nastavenia pani vydavateľky? Dobre, tak to vyberte, uložte a ukončite. Kliknite na rolu načítania. Takže papier vezme papier dovnútra. Tlačiareň vezme papier dovnútra, prepáč. A musíte použiť iba papier. Nemôžete priamo použiť film pre domáce zvieratá. Nemusíte lepiť film o zvieratkách. Teraz, keď je papier vo vnútri, hlava sa pohne a zastaví. Tu sme spustili tlačiareň. Teraz musíte nakrmiť naložiť rolku na vrch štvorky. Papier. Rolku rovno odrežte. Musí byť veľmi rovný. A potom to musíte nakrmiť dovnútra. V softvérovom rozhraní môžete vidieť vysunutie na rezanie alebo podávanie na rezanie. Zapnuté. Staršia verzia museli sme vysunúť, aby sme rezali. Teraz krmivo na rezanie. Môžete použiť krmivo nakrmte to. Dobre, stačí tam kliknúť a rola bude prevzatá dovnútra. Takže tu môžete vidieť, že sme na list nepoužili žiadny druh pásky. Nič. Teraz vytvoríme súbor. Vymažem predchádzajúce súbory. Najprv vytvoríme súbor z AcroRip 11.2. Teraz vymažeme všetky súbory. Budem reštartovať softvér. Dobre. Acro. Uistite sa, že musíte vybrať novo nainštalovanú virtuálnu tlačiareň. V mojom prípade som to napísal Zigrolle. Takže tu musíte vybrať port Zigrolle. Rollport je Zigrolle port tlačiarne, ostatné nastavenia môžete to urobiť sami, ako je limit atramentu a všetko. Potom prejdite na tlač. Vyberám si bielu, pretože práve robím DTF. Dobre, spustil som tlač. Čo sa stane, keď narazíte na tlač? Po roztrhnutí výtlačku sa roztrhne aj obrázok. Tento súbor uvidíte v softvéri Zigroll. Dobre, odtiaľ môžete riadiť prácu. Takže môžete mať všetky súbory roztrhané. A potom môžete pokračovať v tlači roztrhnutých súborov. Dobre, toto je náš prvý súbor. Vyberieme súbor. Ak chcete, môžete ho premenovať a my ho vytlačíme. Dobre. Uistite sa, že ste vybrali aj tlačiareň. Takže ako náhle stlačíte tlač sa spustí. Existuje niekoľko ďalších softvérov na roli, ktoré sme tiež testovali. Snažili sme sa zrolovať do tlačiarne, ale nie, zďaleka to tak je. Iba softvér ktorý funguje dokonale z L18050 a L8050 pre DTF. Ostatné softvery vôbec nefungujú. Toto je úplne ochutená verzia Zigroll. Tu. Môžete vidieť, že som nižšie pridal nejaký távny prášok, takže bude menšie trenie a papier sa bude ľahko vysúvať. Túto časť majte tiež veľmi voľnú.
Na resetovanie skrinky údržby by ste mali mať vždy resetovač čipu. Videl som ľudí, ktorí používajú vákuum a všetko pre tieto tlačiarne, ale nikdy som nečelil žiadnemu problému. Aj keď nepoužívam vákuum, na tlač používam iba výstupný zásobník. Kým sa vytlačí jeden obrázok, môžete vytrhnúť ďalší obrázok. Takže, je to veľmi jednoduchý, vlastne ľahko použiteľný softvér. Môžete pokračovať v pridávaní úloh zo zadnej strany. A keď má Zik pravidlo všetky úlohy, môžete ho nechať roztrhané a v priebehu sekundy môžete začať s ďalšími výtlačkami. Pridám ešte jednu tlačovú úlohu, len aby som vám ukázal, že môžete tlačiť nepretržite. A s týmito tlačiarňami by ste v skutočnosti nemali pridávať veľmi dlhé súbory. Niet pochýb. Toto je veľmi dobrá tlačiareň, ale aj tak sú to upravené tlačiarne, takže by ste nemali očakávať viac M ako toto. Pridal som ďalší súbor. Toto je hotové. Tlačíme v rozlíšení 700 a 2720 dpi. Môžete zvýšiť rozlíšenie. Tento súbor pridám teraz, keď sa súbor načítava. Teraz tlačíme od Acrorip po Zigroll. Takže od Zigroll teraz môžete zvládnuť. Nemusíte to robiť znova. Ripujte softvér, kopírujte tlač znova a znova. Môžete tiež vždy duplikovať súbory v číslach. Ako 5 opakovaní, 5 opakovaní, 6 opakovaní. Súbor sa pridáva. Dobre. Súbor je teraz pridaný do softvéru. Takže otvorte Zigrolle, vyberte druhý výtlačok, znova načítajte súbor. Máme tu nový súbor. Vyberte nový súbor a kliknite na štart. Okamžite sa znova spustí tlač. Takže sotva jeden palec okraja. Nechal som to je v softvéri. To je štandardná rezerva v softvéri. Môžete tiež po vytlačení úlohy môžete znova vytlačiť aj predchádzajúcu úlohu. Takto môžete spravovať všetky tlačové úlohy. Papier by teda mal byť vždy rovný. A urobili sme nejaké opatrenia, také úpravy, aby na potlači nezostali žiadne škrabance. Pretože na to nepoužívam vákuum. A verte mi, je to veľmi jednoduché. Pokiaľ to nevyskúšate. Nemôžete to urobiť, v skutočnosti to musíte vyskúšať na vlastnej koži a urobiť to. Papier teda vyjde rovný a ohne sa, pôjde dole. Potom môžete rezať a pokračovať v tlači. A prosím, všimnite si, že ak už kupujete softvér cez PayPal, mali by ste sa, ak máte otázky, opýtať pred kúpou. Práve teraz používame tento softvér na L18050, bez akýchkoľvek úprav základnej dosky alebo akýchkoľvek modulov dopredu a dozadu a tak ďalej. Takže to funguje veľmi dobre. Ak používate Pepu, môže vysunúť papier. Takže toto je na slepej tlačiarni 18 a 50. Práve sme odstránili valčeky a použili sme softvér. Takže žiadny PPF bypass a všetko, čo sme urobili. Dobre, môžeme znova vytlačiť novú úlohu, alebo predchádzajúca úloha, ktorú sme vytlačili, spustí úlohu. Môžete tiež vybrať oba súbory súčasne. Opäť sme začali predchádzajúcu prácu. Prvú prácu, ktorú sme roztrhli. Takže toto je krása tohto softvérového ripovania a obchodu. Nemusíte znova a znova trhať alebo tlačiť. Stačí si ho vybrať zo Zigrollu a je to. Môžete vidieť, že papier vychádza rovno a ohne sa. V skutočnosti je to veľmi dobrá tlačiareň. Môžete čeliť problému so spomalením rýchlosti tlačiarne. Na to môžete použiť IVF modul pre CR motory. Akákoľvek tlačiareň Ipson sa v skutočnosti spomalí, pretože to nie je špecializovaná tlačiareň DTF. Ale áno, existuje možnosť, môžete použiť modul IVFO. Takže, teraz sa tlačí. Bez škrabancov, pretože vidíte usporiadanie tlačiarne, ako sme usporiadali.
Podarilo sa nám vyhnúť škrabancom. Papier teda vychádza plochý, hladko, ide to dole. Takže toto usporiadanie musíte urobiť. To je všetko. To je všetko. Z mojej strany sú tu nejaké podrobné videá o tlačiarni. Môžete skontrolovať kvalitu tlače. Takže sú tu videá pre každý krok. Existujú oddané. Na to existuje vyhradený kanál. Po zakúpení softvéru vám pošleme všetky videá, príručku vo formáte PDF a všetky možnosti, ktoré sú v softvéri k dispozícii. A áno, tento softvér funguje pre 1850. Prepáčte, som na si 8 späť. Môžete priamo tlačiť sublimáciu a akúkoľvek inú tlač štítkov bez toho, aby ste museli použiť AcroRip. Ale na 1080-50 musíte použiť AcroRip. Ďakujem, že ste sledovali Prabhu a z kreatívneho hľadiska.